Ahoj všetkým, to som ja Michael a som tu vlastne s veľmi, veľmi krátučkým videom. Vlastne vám chcem len ukázať glitch, hneď teraz som to nahrával a stalo sa mi toto, všímajte si, 2700 pointov. A teraz zrazu niekam išiel proste, ale zaujímavá vec je to, že som to stlačil 4 krát a to lietadielko len vyšlo z tej budovy a rovno zašlo. A zase. Vidíte proste, tak takto sa leveluje Maxisman. Ideme do Maxima. Takže super easy, stojí to len kopu peňazí proste. Prepačte, vyhodilo ma z hry, hneď sa do nej vracam. Proste takže ako snažte sa dosiahnuť hento proste a vlastne môže sa vám stať to, čo sa stalo teraz mne. Neviem, na čom je založený tento bug, či to je proste nejaký požiar, ktorý len začína, alebo proste vôbec, že žiadny požiar není proste, ale ako vidíte, proste vylevelovali sme už o 700 pointov proste maxi zmena za poslednú minútu. Takže rovno sa pozrieme vlastne na to, ako vypadá Maxisman, keď je v Maxime, keď je na Maxise. Takže je to celku sranda, ako dobrá halus proste, o peniaze sa ja bať nemusím, proste aj keby to stojí 30 tisíc za kus. No s tými 30 tisícami by to bolo už trošku na ohubu. No takže tomu to hovorí tisícka vylevelovaná na Maxisovi, proste to je super super easy. A mohli by sme sa aj pozrieť proste na to, ako to vypadá, keď ten Maxis niečo konečne hasí. Ale však videli sme, prišlo to len... Hops, prepačte. Prišlo to len k tej budove, proste stvárilo sa to tam, že to tam niečo robí proste a vrátilo sa to naspäť. Takže super. Maxisman sa maxuje veľmi jednoducho. Ďalší príklad toho, ako SimCity je veľmi dobre domyslená a urobená hra. Proste veľmi spokojní sme. Som fakt zvedavý, či dostaneme proste ako to posledné. Že potrebujeme viacej renovn či tých pointov proste, tak to som fakt zvedavý, čo sa stane proste, keď on bude na maxime. Chápete to? Chytených kriminálov traja, uhasené požiary jeden, 25 ľudí zranených bolo vyliečených proste a my už ho máme skoro na maxime. What the fuck? Tak to je trošičku moc proste, no som zvedavý, čo nám to dá, keď tu bude 5000 pointov proste. Toto videjko sa bude volať proste 5000 pointov na Maxismanovi alebo Maxis Maxisman. Proste, takže som zvedavý vážne, čo to bude proste. Nepozeral som to, nikdy som to neresearchoval proste. Ale rozhodne sa to robí veľmi jednoducho. Naše 3000, počkať, koľko na to potrebuje? Keď potrebujeme 3000 na to, aby nám to pohlo 25, tak na 100 potrebujeme 12 000, takže na 1000 potrebujeme 120 000, proste, takže na 5000 potrebujeme 500, 600 000. Asi 600 tisíc na ňom minete. Ako vidíte, teraz niekde letel naozaj uchrániť niečo. Kam si šiel, no teraz pobehal po všetkých možných budovách a pokračujeme ďalej. Bože, toto je taký joke. Tram tarara, ešte jeden. Tak, je tu veľká chvíľa, Maxisman na maxime. Tram tarara, 5000. Chytiť doktora Wu. OK. Čo znamená chytiť doktora Wu? Žiadne uhasenie. Žiadne ohne na uhasenie. Dobre, chytiť doktora Wu. Tak choď chytiť doktora Wu. Ja si to dám na jedničku. Dobre. Prišiel k doktor Wu Taver. Doktora Wu sme chytili. Zmizli všetci znútra. Teraz sa tam nejaké lasery strieľajú. What the hell? Dobre, super akčná záležitosť. On sa tam bal? On sa tam triasol? Jenže prepáčte, prečo sa tam dvaja maxi zmení? Jeden hore a druhý dole. Okej. Okay. Niekomu sa nechcelo odstrániť ten model proste maxi zmena, takže oni sú v skutočnosti dvaja maxi zmení. Oni sú určite nejakí gay kamarádi proste, ktorí spolu proste vlastne bývajú v jednom onom. Takže chytili sme doktora Wu. Neviem, čo to dalo našemu mestu, možno šťastie, alebo čo. Teraz dostaneme čo? Za to. No, on sa teraz vrátil s tým doktorom Wu, my sme mu stavali tuším tu na to nejaké väzenie on mal, alebo niečo v tom zmysle. Proste tam bolo, že väzenie na chytenie, na doktora Wu. Nič na boj proti. Nie, to bola garáž v skutočnosti, no. Ale ono vlastne, keď si pozriete nadpis proste tohoto Maxis Manor, tak ten nadpis v skutočnosti hovorí proste to, že je to na to, aby tam mohli chytiť doktora Wu proste, no bohužiaľ. A ukážem vám to. No, ukáž sa. Ukáž sa. Ukáž sa. Dávaj. Dávaj. No. Maxis Man trénuje svoje telo a mysel na to, aby porazil doktora Wu a odpoveda na kriminalitu, zranenia,
Ak Maxisman zajme doktora Wu, bude ho tu vlastne držať ako väzňa. Takže toto bol ten endgame, ktorý sme čakali. Tá malá animácia, ktorú sme pred chvíľkou videli. Doktor Wu bol chytený proste, takže... Takže ono nám vlastne toto dáva len slepé zvýšenie teraz proste tohoto... What the fuck? Akože vážne? Dobre. Takže to bolo všetko na toto video. Dostali sme obrovské sklamanie, že vlastne celý plot SimCity proste Maxisman na toto je v skutočnosti jedna animácia na konci proste a nič viac. Ja sa s vami lúčim, dúfam, že ste sa aspoň pobavili na tom drobnom glitchi, proste ako sa vlastne rýchlo dá vylevelovať Maxisman. Neviem, ako som to spravil, proste pravdepodobne sa to deje proste viacerým ľuďom, určite proste je to asi založené na tom, že máte v meste proste nejaké sem tam budovy, ktoré majú riziko požiaru alebo čo, neviem presne, čo bolo vlastne tým problémom. Ja sa s vami lúčim, uvidíme sa zajtra s ďalšími videami a dovtedy sa majte. Čaute, peace!